prečo sa chceš stať bojovníkom? Všetci ma iba šikanovali. A keby som sa stal bojovníkom, tak by sa to zmenilo. Potrebuješ učiteľa. Ale kde ho nájdem? Slávny bojovník. No, čo to tu robí? Prosím ťa, musíš niečo urobiť. Chcel si byť bojovník. Predveď sa. Už tento rok musím zvládnuť bojové umenie. Nezabudni dopadnúť na nohy. Toto mesto zmizne z mapy sveta. Kto by si pomyslel, že sa do nich zmestí toľko fazule? Oh, sila. Labky v akcii. Chvíľu to potrvá. V kinách so slovenským dabingom.